Čoraz častejšie sa hovorí o tom, že Európa je nútená reštartovať svoj automobilový priemysel. Európski výrobcovia sa pod tlakom konkurencie zo strany Číny aj Tesly snažia prísť s plánom B. Zvažujú, ako vyrábať lacnejšie vozidlá. Aj o tom sa v tejto chvíli pozhováram s generálnym manažerom United Automotive Group Vladimírom Ortom. Vítajte v štúdiu Teatry. Pekný deň. Pekný deň, dobrý deň. Pán Orto, tak o tom, že európske automobilky čelia silnej konkurencii, či už z východu, alebo aj zo západu, sa hovorí už niekoľko mesiacov. Napokon začiatkom roka agentúra Bloomberg informovala o tom, že najväčšie európske automobilky, medzi ktoré patria Volkswagen, Renault a Stellantis, rozmýšľajú nad tým, ako teda vyrábať efektívnejšie, lacnejšie elektrické vozidlá, aby odvrátili prípadne aj existenčné hrozby zo strany silnejších konkurentov, teda najmä Číny a americkej Tesly. Darí sa im to? Tak výsledky posledného kvartálu, ktorý predstavili automobilky, je jasné vidno, že sa im to nedarí. Včera, alebo respektíve predčerom, oznámilo BMW pokles zisku o 61%. A tento problém samozrejme nemajú len európske automobilky, ten problém majú americké automobilky, ktoré sú na čínskom trhu, a takisto ázijské automobilky. Čiže je to globálny problém. Presne tak, korejské, japonské a tak ďalej. Čiže tí tradiční výrobcovia, ktorí doteraz vyrábali autá, ten trh v zásade vlastnili, v zásade sa zobudili v roku 2022 do toho, že zrazu tie čínske spoločnosti, ktorých sa tam vyrojilo obrovské množstvo, im dokážu konkurovať kvalitou, množstvom a samozrejme aj distribúciou, ktorú teda na ktorej teraz robia. Takže ten problém je významne väčší a naozaj by som to nazval, že sa konečne teraz sa zobudili, ale ja neviem, na čo čakali. Áno, to je ten základný fakt, lebo postaviť automobilky to nebola otázka roka alebo dvoch. Hej, no o tej zelenej doprave sa hovorí z Bruselu čoraz častejšie. Ako sme na tom u nás doma na Slovensku? No, u nás doma na Slovensku v podstate máme, piatá automobilka sa stáva, áno, Volvo sa stáva, máme tu Kiu, máme tu Jaguar Land Rover, máme tu Volkswagen a Stellantis tu má fabriku. A v podstate ten najväčší problém, ktorý u nás na Slovensku vidím, je vo výrobe tých menších a lacnejších vozidel, pretože my tu každému hovoríme, ak tu budú ľudia viac zarábať a na malých autách sa nedá zarobiť. Áno, máte najlacnejšie nejaké auto za 14-15 tisíc, priemernú výplatu 2-2,5 tisíc v automovom priemysle. Nemáte šancu to vyrobiť a tá robotizácia musí niekam smerovať. Čiže to udržanie tej výroby bude naozaj veľmi náročné. Volvo ide sem vyrábať prémiové autá, Volkswagen vyrába prémiové autá. A to bežný Slovák nemá. Porsche, Audi a tak ďalej, autá 100 tisíc a viacej. Kia, pokiaľ viem, ide pretransformovať svoj závod na elektromobilitu. To znamená to, o čom to je. No ale tá elektromobilita ako taká má dneska problém, že není na to odbyt. Lebo nie je dotovaná zo štátu? Takto ja si osobne... Prvá základná jedna vec. Ak je niečo dobré, prečo to má byť dotované? Ak idete do obchodu a idete si kúpiť nejaké potraviny, buď pozeráte podľa vašom príjmu na cenu, alebo pozeráte na kvalitu, ale principiálne predpokladám, že väčšina ľudí nepôjde kúpať cukor, lebo stojí, ja neviem, 2 eurá, nestojí 10 eur a teraz bez ohľadu, či ho jedia alebo nejedia. Čiže tie elektromobily by v prvom rade ľudia mali chcieť. Tam je veľký kolaps, ktorý nastal napríklad v Nemecku, kde v roku 2022 v Nemecku boli obrovské dotácie na nákup elektromobilov, boli incentívy, čiže podpora toho predaja, boli daňové úľavy. Výsledok bol taký, že penetrácia elektromobilov v nemeckom automobilovom priemysle v danom roku bol obrovský. Napriek tomu tých 70% automobilov po roku, kedy vlastne tie dotácie stratili nejaký efekt, kedy musíte to auto držať, tie auta boli vypredané do Škandinávie, Dánsko, Švédsko, Norsko. Toto nie sú, tak k tomuto sa dajú nájsť články a v podstate nehovorí to o tom, že ľudia verili tie elektromobilite, ale kúpili to čisto zo špekulatívnych dôvodov. Taký elektromobil nie je lacný špás. Na Slovensku bývalé vlády podporovali, mám pocit, záujemcov o elektromobil istou čiastkou. Nie som si úplne istý, ako je to v súčasnosti a či je možnosť žiadať ministerstvo, či už dopravy alebo hospodárstvo o nejaký grant, ak viete viac, kľudne povedzte. Ale možno aj to je jeden z problémov, že tie elektromobily skrátka sa začínajú niekde na hranici 30 000 viac. To je pravda, ale principiálne máme tu automobilky, ktoré s nižším dojazdom predávajú auta okolo 15-20 tisíc. Samozrejme na to, aby niekto išiel do obchodu, nakúpil, ide do školy, zo školy a tak ďalej, to auto mu stačí. Pokiaľ samozrejme chodí po diaľnici alebo dlhšie trasy, tak ten elektromobil je v zásade pre neho problémom.
Ten problém Slovenska je, že my tu máme kopu iných problémov a zaoberať sa nákupom elektromobilov, čiže zvýšiť predaj z 300 ročne na 3000 je prakticky nemožné bez dotácií. A tie dotácie samozrejme momentálne sú v zásade závislé na to, aby nám Európska únia na to uvoľnila finančné prostriedky. Bez toho tu tie elektromobily nebudú. Takže podporovať niečo, o čo tu nie je záujem, alebo všeobecne je podľa mňa choré. Aby z toho ale nevyznelo, že ja nie som podporovateľ elektromobility. Elektromobilita je dobrá. Je to súčasť toho budúceho prevádzkovania mobility ako takej, ale veľmi, veľmi sa tlačí na pílu v tom, že aby to bolo veľmi rýchlo, stojí to príliš veľa peňazí a ľudia tomu neveria. To je ten problém. O čom to je? Ľudia by mali prirodzene chcieť tie automobily, samozrejme aj čo sa týka ceny, aj čo sa týka kvality a dojazdu. Toto sú veľmi dôležité prvky a blížime sa k tomuto prvku, o ktorom rozprávam. Nie sme úplne na konci, ale veľmi blížime sa. Aj keď z Bruselu prichádzajú nejaké tlaky možno na zavedenie zelenej dopravy, asi tie spaľovacie motory sa proste takto lusknutím prsta ciest nestratia tak rýchlo. Ako to vidíte? Presne tak. A automobily, v podstate ICE automobily sa tu vyrábajú 120 rokov. Je tu infraštruktúra. Krásny príklad je, Volkswagen má zhruba 150-170 závodov, aby som nehovoril úplne presné číslo, nemám to úplne v hlave, len v Číne ich má 30. Zoberme si príklad. Západoeurópske a americké automobilky a azijské vlastnili 55% čínskeho trhu. Dneska prepadli sa na 30 a stále klesajú. Čiže je to veľmi citeľné a ten problém je hlavne pri priemerných automobiloch, ktoré tie európske, americké a azijské automobilky vyrábali. Ten priemerný automobil v zásade už vie dneska vyrobiť kadekto a veľmi lacno a vo veľkom množstve. No dobré, ale teda keď sa rozprávame o nejakom alebo akomsi reštarte vôbec priemyslu, pretože patrí k najväčšiemu v Európe, veď automobilový priemysel v Európe zamestnáva 13 miliónov ľudí, čo je 7% hospodárstva celej únie, tak ako si máme taký reštart tohto priemyslu predstaviť? Je to veľmi dobrá otázka, na ktorú podľa mňa, keby niekto odpovedal, tak by mal začať. Tak je to vyriešené. Je to vyriešené, ale tam treba ísť trošku od prvopočiatku. My musíme byť viac pokorní. Principiálne príliš veľa si myslíme o tom, akí sme výrobcovia automobilov. A problém, ktorý tu nastáva, je ten, že tí Azíci nás proste prebíjajú. Prebíjajú nás v tých základných produktoch a my by sme sa pravdepodobne tento boj nie sme schopní vyhrať. Ako ja tomu neverím. Nevidím na to žiadny dôvod. Proste my sa musíme naozaj sústrediť na vysoko sofistikované produkty. Nemáme tu legislatívne podmienky. Ja tu poviem také malé štatistiky. V Európe je 20 hodín nadčasov priemerne na jedného pracovníka v automobilnom priemysle, v Číne 140. Dôvod je legislatíva, to znamená príplatky, ktoré sú za to a tie zabíjajú ten produkt. V Číne nie sú, alebo v Ázii nie sú odbory. My dneska máme odbory a tie samozrejme teraz krásne vidíme v Nemecku problém, ktorý je, kým automobilka vidí, že má problémy a vyjedná vôbec s odbormi to, že môže zavrieť závody. A tie 3 závody to je len začiatok. Prepáčte, ak Volkswagen pred 5 rokmi vyrábal 10 miliónov aut, boli jednotka, dneska sú už dvojka. Ja osobne očakávam, že Volkswagen padne možno na 5 miliónov aut. A to je kopa zavretých závodov a kopa ľudí, ktorí budú hľadať prácu. A na to sú nadväzujúce ďalšie odbory a ďalšie iné značky, ktoré pre nich vyrábajú subdodávky. Takže toto treba ako očakávať, že ja som počul taký príbeh, že Volkswagen v podstate není schopný nič do roku 2026 urobiť. Že až v roku 2026 by sa malo niečo zmeniť. Viete, koľko trvá vývoj automobilov v Číne? 20 mesiacov, v Európe 40. To znamená, že kým Volkswagen to, čo dneska plánuje 2026 uvedie, oni už medzi tým uvedú ďalšiu radu. Proste my sme pozadu. Proste musíme to pochopiť, že potrebujeme zjednotiť európsky automobilový priemysel. Ja som to v jednej relácii naposledy hovoril, že to nie je možné, ale toto je jediná cesta. Zjednotiť, nebojovať medzi sebou, ale zjednotiť sa. No a to sa dá dosiahnuť ako teda? To je takto, my sa v Európe všeobecne nevieme dohnúť. Je tu kopa národov, je tu 27 národov, ktorí sa nevedia dohnúť. Riešime kadejaké absolútne nezmysly, ktoré vôbec nemajú vplyv na ekonomiku a život Európanov, namiesto toho, aby sme riešili veľké problémy. Takže v prvom rade sa potrebujeme zjednotiť, v druhom rade potrebujeme legislatívne prostredie, aby sme mohli vlastne konkurovať. A pokiaľ toto nemôžeme, tak budeme musieť zložiť zbrania a povedať, dobre, tak 80% alebo 70% aut, čo tu bude jazdiť, budú azijské, čínske a neviem aké a automobilový priemysel hodíme za hlavu, lebo proste on to nedokáže prežiť. Čo úplne reálne hrozí, že by klakli veľké automobilky ako Volkswagen, ktorý zamestnáva tisíce ľudí a mohli by mať problémy? Ja si nemyslím, že klaknú.
Ja si nemyslím, že klaknú, lebo tá precíznosť a ten spôsob výroby, Nemecko vždy bolo technologicky naozaj veľmi dopredu. Ano. Problém je ten, že je to obrovský moloch. My sme už zažili takúto dobu. Táto doba bola 2007 až 2010, kedy padol General Motors. Dneska je vlastne zreštrukturalizovaný General Motors a kedysi dávno to bola jednotka, dneska je to 5, 4, 5, 6 na trhu. A takisto má stále svoje problémy. Toto dneska sa už nenosí byť najväčší, lebo extrémne rýchlo musíte reagovať na globálne výzvy. A toto ten Volkswagen principiálne pri tej štruktúre, ktorú som tu pred chvíľkou spomenul, čo sa týka odborov, environmentálnej záťaže, GDPR, platíte na časy, kadečo ostatné, má extrémny vplyv na to, čo sa deje. Ja chápem tých zamestnancov, že bojujú, aby sa zachovali pracovné miesta a aj mzdy, ale to zabíja celý podnik ako taký. Čiže jedného dňa nie, že 3 z 10 budú mať výpoveď, ale budú mať 7 z 10. A toto v zásade vytvorí obrovskú nezamestnanosť. Ja si myslím, že toto je otázka 2025-2026, že definitívne ten automobilový priemysel bude v obrovskom probléme, ktorý len dneska začal. To je len bude nás čaká prekvapenie. Do akej miery ten problém prehlbí fakt, že už o rok vstúpi v Európskej únii do platnosti prísnejšie emisné pravidlá vstúpia, čo znamená teda, že výrobcovia musia predávať viac aut na batérie, inak by mohli čeliť masným pokutám. A v najhoršom scenári by napríklad Volkswagen mohol dostať pokuty vo výške viac ako 2 miliardy, ak dostatočne nezníži emisie svojho vozového parku. Je podľa vás pre nich výhodnejšie riskovať a zaplatiť pokutu? Alebo sa to budú snažiť dodržať? Budú sa snažiť vyjednávať s Európskou úniou, aby tie pokuty boli nižšie. Moc tomu neverím, že sa to podarí. V každom prípade práve, viete, budovať automobilku od začiatku je oveľa jednoduchšie ako prerábať z tých tradičných pohonných hmôt, ktoré sme tankovali benzín, diesel, na elektrické. Čiže tá Ázia a hlavne tá Čína má obrovskú výhodu, že oni predtým nevyrábali tie staré autá, nabehli na niečo, čo je oveľa jednoduchšie na výrobu. Vedia to dneska už robiť veľmi kvalitne. Ja si pamätám, 7-10 rokov dozadu som bol v Zurich v Ženeve na autosalóne a videl som, jak Číňania, Korejci a kadekto si tam fotil kadečo a tieto automobilky tradičné sa na tom smiali. Pozrite, kde sú dneska. Dneska majú z nich strach. Kedysi dávno Volkswagen mal strach z Korei, a v zásade až tak veľa sa neudialo, ale samozrejme zobrali im kúsok toho. Ale tá Čína, oni sú schopní vyrobiť veľmi veľa, veľmi kvalitne a vedia to distribuovať. Krásny výrok bol Tima Cooka, riaditeľa Apple, kde povedal, prečo vyrába v Číne. Je to na YouTube, môže si to každý pozrieť. Nie preto, že sú najlacnejší. Vyrábajú preto, lebo sú schopní kvalitne veľké množstvo vyrobiť tak, aby ten zákazník bol spokojný. A toto je podľa mňa to, kde my máme problém. Máme ho problém kompletne všade. Máme ho v ošatení, čiže výroba oblečenia, ktorá sa vyrába v Číne. Máme to v automobiloch, máme to v strojoch, v stavebných strojoch. Je to otázka času, kedy Boeing a Airbus bude mať problémy s lietadlami. Ako to si tu povedzme. Boeing má dneska svoje problémy, Airbus je dneska jednotka z pohľadu produkcie, ale je to otázka času. Čiže tu je principiálny problém Európskej únie a následne aj Slovenska, nastaviť niečo, kde my v zásade sa prispôsobíme tomu, aby sme boli schopní konkurovať. My nie sme schopní konkurovať. To je ten problém. Posledná otázka. No tak ja si pamätám, že v roku 2010 niekto vyhlasoval diaľnicu do Košic však a vieme, kde sme. Do akej miery v aktuálnej situácii sa vieme ako krajina pohnúť v tejto veci, keď nemáme diaľnicu do Košic ani len dostavanú? Sústrediť sa na hlavné ciele. Hlavné ciele je to, kde tá krajina bude nie dneska. To je už pozadu. To je, keď riadite firmu, vy nemôžete riešiť novembrový biznis plán, pretože ten už je za vami. Vy musíte riešiť december, január, február a tak ďalej. Čiže nesústrediť sa na súčasné problémy, ktoré máme, pozrieť sa dopredu. To, čo najviac nás môže posilniť, principiálne je to hlavne vzdelávanie. Je to budúcnosť toho, o čom je. Nemôžeme byť vo všetkom dobrí. My sme malá 5 miliónová krajina. My nemôžeme byť najlepší kajakári, fotbalisti, tenisti, neviem čo, a všetkým dávať peniaze. Áno, to si povedzme. Nemôžeme byť najlepší vo výrobe všetkých 150 možných vecí. Povedzme si, v čom chceme byť. Ja by som napríklad navrhol, zaplaťme si štúdio McKinsey, 5 milióna krajina s geografickou polohou, kde sa nachádzame. A McKinsey, to je najznámejšia auditorská firma, respektíve konzultačná firma, povie, OK, budúcnosť bude takto, na toto sa nastavte. A k tomu treba prispôsobiť legislatívu, financie, školstvo a toto ideme rolovať. Ale prepáčte, my chceme byť vo všetkom dobrí a my sa porovnáme s Poľskom, ktoré má 40 miliónov, Nemecko, čo má 90 miliónov, Taliansko 60 miliónov. Ako my sme neporovnateľní. My nemáme šancu toto vyhrať. A kooperovať, samozrejme, medzi sebou kooperovať. V4, veľmi dobrý politický úmysel, geografický. Poďme kooperovať. Poliaci sú veľmi šikovní. Poďme s Poliakmi, poďme s Maďarmi, poďme s Čechmi, ale kooperovať, nekonkurujme si. My potrebujeme konkurovať globálne, nie len lokálne.
Dohodneme sa, pán Odžer, stretneme sa o rok, ak neskôr. Môžeme sa aj skôr. A uvidíme, zhodnotíme, čo sa odtedy, kam sa to posunie. Dobre, dohoda? Platí. Kedykoľvek rád prídem a ja verím tomu, že možno aj práve táto relácia, tento názor, ktorý si tu spolu rozprávame, bude mať nejaký vplyv na to, aby sa to zmenilo. Mojím záujmom a vôľou je, aby to tu bolo lepšie. Áno, toto je podstata. Ja tu nepozerám na svoje súkromné záujmy. Ďakujem za rozhovor. Všetko dobré. Ďakujem Pekný deň. pekne. Všetko dobré.